mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, Kristu Ježiši, slova písma svätého, ktoré budú základom pre dnešné zamyslenie, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Lukáša v 14. kapitole od 15. po 24. verš takto. Keď to počul jeden zo spolustolovníkov, povedal mu: Blahoslavený, kto je chlieb v kráľovstve Božom. On mu však odpovedal: Jeden človek pripravil veľkú večeru a pozval mnohých. V hodine večere poslal sluhu, aby povedal pozvaným: Poďte, lebo už je všetko hotové. Ale všetci sa začali jednomyselne vyhovárať. Prvý mu povedal: Pole som kúpil, musím ísť a obzrieť si ho, prosím ťa, vyhovor ma. Druhý povedal: 5 párov volov som kúpil a idem ich vyskúšať, prosím ťa, vyhovor ma. Iný zasa povedal: Oženil som sa a preto nemôžem prísť. Keď sa sluha vrátil, oznámil to pánovi. Vtedy sa rozhneval pán domu a povedal sluhovi: Vyjdi rýchlo na cesty a ulice mesta a priveď sem chudobných, mrzákov, slepých a chromých. Sluha povedal: Pane, stalo sa, ako si rozkázal, a miesto ešte je. Vtedy povedal pán sluhovi: Vyjdi na polné cesty a medzi ohrady a prinúť ich vojsť, aby sa mi naplnil dom. Lebo hovorím vám, že ani jeden z mužov, ktorí boli pozvaní, neokúsi moju večeru. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia, milé sestry, Kristu Ježiši, v živote sa častokrát stretávame s mnohými ponukami. Mnohé sú lákavé a častokrát tieto lákadlá za moc ale nestoja. Keď si človek zváži, či sa to oplatí alebo neoplatí, tak môže odmietnúť alebo môže na to naskočiť a nejakým spôsobom si to užiť alebo to oľutovať, ale v podstate je to taká krátkodobá záležitosť. Iné je, keď do života prichádza pozvanie. Pozvanie, ktoré môže veľmi veľa vecí v živote zmeniť. Môže to byť pozvanie k nejakému veľkému projektu. Môže to byť pozvanie do určitej spoločnosti alebo pozvanie k nejakej práci, ktorá môže byť pre život mnohých ľudí dôležitá. Ak ide o takúto dôležitú vec, tak sa človek rozhoduje a veľmi zvažuje, či takéto pozvanie prijať. V našom texte čítame o pozvaní, ktoré bolo dôležité. Bolo dlho pripravované. Pozvaní zrejme mali aj pozvánky vopred a vedeli, o čo ide. Bolo to také, sa dalo povedať, elitné stretnutie. Stretnutie s niekým, kto bol pre pozvaných dôležitý. Ale keď došlo na samotné stretnutie, keď už tí ľudia mali prísť, tak sa zrazu objavili výhovorky. Čo za tým stojí? Možno aj obava. Nie je pre mňa účasť na takejto veľkej večeri nejakým rizikom? Nezmení to moje plány? Čo sa bude odo mňa vyžadovať? A preto sa pozvaní začali jeden po druhom vyhovárať. Jeden hovorí: Kúpil som pole, potrebujem ísť, obzrieť si ho, potešiť sa z tej kúpy, lebo je to pre mňa určitá životná istota, určité živobytie a je to pre mňa dôležité. Druhý hovorí: Voly som kúpil a potrebujem ich vyskúšať. Tiež to bolo pre ňoho zárukou určitého živobytia a on vsadil na túto istotu. Toto bolo pre neho dôležité. A ďalší hovorí:
oženil som sa, nemôžem prísť. Musím sa venovať manželke, musím si zariadiť domácnosť a tak ďalej a tak ďalej. Vážne pozvanie môže kadečo z plánov človeka zmeniť. A preto možno tí pozvaní mali strach z takejto zmeny. Radšej nepôjdem. Možno by ma to mnoho stálo. Možno by som musel niečo zmeniť zo svojich plánov a nebolo by to dobré. A preto pozvanie odmietli. Nakoniec sa na elitnej hostine ocitli tí, ktorí sa za elitu vôbec nepovažovali a ani nepomysleli na to, že by mohli byť účastníkmi takejto hostiny. Milí bratia a sestry, samotné podobenstvo, ktoré hovorí Pán Ježiš, je určitým pozvaním. V evanjeliách nám zaznievajú Ježišove slova, keď hovorí: poď za mnou, nasleduj ma. Poď so mnou, aby si vedel, ako sa šíri Božie kráľovstvo. Čo to Božie kráľovstvo pre teba znamená? Čo tam môžeš zažiť, zakúsiť? S kým alebo čím sa môžeš stretnúť? Naozaj sú to pozvania k niečomu novému a nevídanému. Ale zároveň sa jedná o život v pohybe. Bez nejakej hmatateľnej istoty. Založený na dôvere v Ježišove vedenie. Nie je to riziko. Nie je rizikom nechať určité veci, ktoré sú pre mňa dôležité, bokom, alebo sa ich vzdať a dať prednosť niečomu, čo je len zaslúbené, alebo len v nejakej takom výhľade na budúcnosť. Ako je to s týmto vážnym pozvaním za Ježišom, pozvaním k hľadaniu, budovaniu Božieho kráľovstva? Treba si uvedomiť viacero vecí. V prvom rade si môžeme uvedomiť, kto pozýva. Kto pozýva? Kto nás na tú cestu volal? Nie je to hocikto. Je to Pán neba a zeme, ktorému na nás záleží. Až tak veľmi, že prichádza k nám, stáva sa jedným z nás. A vstupuje do našich starostí, do nášho života, aby nás z mnohých takých temných zákutí vyviedol, aby nám pomohol, aby nás priviedol na novú cestu, na nový pohľad na život. Nie je to hocikto, kto pozýva, je to Pán. Odmietnúť pozvanie Pána znamená častokrát pohrdnúť veľkorysou ponukou a milosťou, s ktorou k nám prichádza. To druhé, čo si treba uvedomiť, je to, k čomu tento Pán pozýva. Pozýva do spoločenstva so sebou. Pozýva do spoločenstva, ktoré je uzdravujúce. Pán Ježiš hovorí: poďte ku mne. A to je veľmi dôležité, že nás pozýva takých, akí sme, a to nás môže formovať, to nás môže upriamiť na veci, ktoré sme si predtým možno nevšimli, a môže to dať celému nášmu životu nový rozmer, bohatstvo a krásu. To tretie, čo si nám treba uvedomiť, je, prečo práve mňa Pán Ježiš pozýva. Nie som elita, som hriešnik. A práve Pán Ježiš hovorí, že prišiel hľadať stratených. V podobenstve sa hovorí o ľuďoch, ktorí žili mimo, by sa dalo povedať, za ohradami mesta, bezdomovci. Tak koľko je takých duchovných bezdomovcov, ku ktorým smeruje toto Ježišové pozvanie? Ak som ja jedným z nich, tak je pre mňa veľkou milosťou, že práve mňa
Pán Ježiš pozýva. Je to veľká milosť pre každého, kto sa cíti v krízach, kto pociťuje vlastnú slabosť, kto si nevie rady s mnohými vecami v živote. Mňa, hriešného a slabého človeka, Pán Ježiš pozýva k sebe, aby som mal účasť na jeho milosti. A to posledné, čo si treba uvedomiť, je, že takéto pozvanie má veľké dôsledky pre môj život. Jedným z tých dôsledkov je istota, že som zachránený. Táto istota pramení z Kristovho víťazstva, nie z mojej dokonalosti. Pán Ježiš Kristus zobral na seba moje viny, moju nedokonalosť, moju slabosť. Jeho rany ma uzdravili. A to má veľký význam a dosah pre celý môj život. Preto je to pozvanie, ktoré život zachraňuje. A vďaka tomuto pozvaniu môžeme bezpečne kráčať. Milí bratia a sestry, Pán Ježiš hovorí v podobenstvách a my sa v tých podobenstvách nejakým spôsobom musíme nájsť. Ak počujeme o pozvaní, ktoré je dôležité pre náš život, nezabúdajme na to reagovať. Nezabúdajme na to, že nás pozýva milostivý Boh, že nás pozýva k sebe, do spoločenstva s ním, že pozýva práve mňa, takého, aký som, aby tie dôsledky pre môj život boli zachraňujúce. Keď Ježiš volá, treba ísť. Ostatné nám bude pridané. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Ďakujeme Ti, drahý Pane Ježiši Kriste, za to, že si sa sklonil k nám, hriešným ľuďom, a k nám zaznievajú Tvoje slova: poď za mnou. Niekedy je ťažké vykročiť na cestu, ktorá neponúka nejaké hmatateľné istoty. Ale my vidíme príklady mnohých učeníkov, ktorí všetko zanechali a išli za Tebou. A vidíme aj životy tých, ktorým bolo ľúto všetko zanechať a vrátili sa možno k tým svojim istotám, ktoré boli len dočasné, ale Tvoje kráľovstvo stratili. Prosíme ťa, Pane, daj nám takú odvahu viery, aby sme mohli reagovať na Tvoje pozvania. Aby sme prijímali to, čo Ty vnášaš do našich životov. Aby sme sa nechali formovať, aby Tvoja milosť, Tvoja láska boli pre nás zdrojom uzdravenia, novej sily a odvahy. Odvahy byť posolstvom, svetlom pre tento svet, odvahy k službe, láske. K tomu nás Ty povolávaš a zasľubuješ, že takýto spôsob života má zmysel, lebo je to život v spoločenstve s Tebou a život na ceste k otvoreným nebesám, ktoré si nám Ty otvoril cez svoju smrť a slávne skriesenie. Za to všetko Ti chceme ďakovať a prosiť ťa o silu k odhodlaným krokom viery, nádeje a lásky. Amen.